Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Dnes vám chcem ukázať druhý spôsob magického krúžku, alebo kruhu, alebo oka. Možno, že trošku jednoduchší ako ten predtým. Nedalo mi to, celý čas som nad tým rozmýšľala, že ako by sa ešte dalo zjednodušiť, ako by sa ten magický kruh dal zjednodušiť. Takže mám priadzu, čo mi ide ku klbku. Vezmem si tento koniec a takto ja si tento voľný koniec prekryžím s touto časťou tu, na čo mi ide ku klbku. Asi takto, aby mi vznikol takýto krúžok, aby mi voľný koniec išiel spodkom a tento koniec, čo ide ku klbku, tak aby bol na vrchu. Tu sa mi tie priadze tak krížia, ako keby som tu mala písmenko X a tu mi tvoria taký ako keby už kruh. Z tohto vlastne bude vytvorený ten magický kruh. Ja som praváčka, ja budem pracovať tak, že háčik mám v pravej ruke, na ľavú ruku ja si namotávam priadzu a vlastne si pridržiavam tú prácu, s ktorou hačkujem. Preto ak ste ľaváci, možno, že to robte zrkadlovo, opačne. Čiže pre mňa je dôležité mať tento voľný koniec pri ľavej ruke, tento, a tento koniec, čo ide ku klbku, mať pri pravej ruke. Aby išiel vlastne vrchom, takto, aby mi išiel, je dôležité, aby tento koniec, čo ide ku klbku, išiel vrchom. Tu. A tento koniec, čo mi ide k ľavej ruke, aby išiel spodkom. Dôvod prečo je, že keďže ja som pravačka, háčik mám v pravej ruke, ja si vlastne teraz tu kde sa mi to prekryžujú tie dva konce do toho ako keby písmenka X, ja si to tu prichytím, háčik si vopchám do toho magického kruhu a teraz ten koniec, čo mi ide, tento koniec, čo mi ide ku klbku, ja si ho podberiem pod háčik a vytiahnem si takto, do toho magického kruhu si ho vytiahnem. Teraz si prichytím, stále si prichytím ten magický kruh, túto priadzu, aby mi moc sa mi to tu nenaťahovalo. Namotám si teraz na ľavú ruku priadzu a takto ja si to takto prichytím. Všetky ten magický kruh z obidvoch strán aj s týmto voľným koncom. Je dôležité, aby sa mi tento voľný koniec cez to očko neprevliekol. Čiže ja si to tu takto pridržím a cez túto priadzu, čo som si prevliekla cez ten magický kruh, ja si idem urobiť očko, jedno takto si ho urobím, zatiahnem ho trošku, čím som si ten kruh zaistila tu, aby sa mi nerozišiel. Teraz vlastne si to vytiahnem a vidíte, teraz mám spravený magický krúžok. Ja keď sa tu nachytím, pozrite, vezmem si voľný konček, teraz keď ho zatiahnem, sa ten krúžok zmenšuje. Vidíte, ako sa krásne zmenšuje? Čiže keď už to bude mať uhačkovaných potrebný počet dlhých alebo krátkych stĺpikov, tak ja vlastne potom si na potrebnú veľkosť toho očko, ten magický kruh môžem zmenšiť. Teraz, keď ja vlastne do neho ešte len chcem hačkovať, tak ja si ho ešte zväčším, aby som si tu mohla nahačkovať do neho potrebný počet dlhých alebo krátkych stĺpikov. Takže ešte raz vám ukážem ten magický kruh. Toto si roztvoríme, vidíte? A krásne som si ho rozobrala. Takže zase mám tu na vlastne priadzu, čo mi ide tu na klbku. Čiže ja som praváčka, čiže ja budem mať háčik v pravej ruke. Na ľavú ruku, na prst ľavej ruky si budem na ukazovač si ja namotávam priadzu. Čiže si ten kruh urobím tak, aby sa mi dalo hačkovať pravou rukou. Čiže vezmeme si tento voľný konček, takto si ho dáme, takto vlastne to sme robili aj v predchádzajúcom videu, môžeme si to urobiť podobne, že takto tu si urobíme takto pozdĺžne si ich dáme tu, aby nám vytvoril sa ten oblúčik a tu máme voľný koniec, sa nám pôjde tu na ľavej ruke mne a teraz tento koniec, čo mi ide ku klbku, ja si ho vlastne takto tu preložím cez tento voľný koniec, že tento mi ide, tady je to spodkom a tento koniec, čo ide ku klbku, mi ide vrchom. Takže voľný koniec mám pri ľavej ruke a ten koniec, ktorý ide ku klbku, mám pri pravej ruke. V pravej ruke budem mať aj háčik, budem pracovať. Čiže už keď mám spravený toto nám bude tvoriť ten magický kruh. Tento voľný koniec použijeme na to, aby sme si ho potom, keď zaň budeme ťahať, tak sa nám bude kruh zmenšovať a tento koniec nám bude slúžiť na to, aby sme si vlastne hačkovali ten náš projekt.
Čiže teraz, keď už mám ten kruh spravený, mám tu na takto prekryžený, že mám ten kruh a toto ako keby tak do tvaru písmenka X, tak ja si to tu chytím a háčik si vopchám do kružku a prevlečiem si s ním ten koniec, čo mi ide ku priadzi, tak si ho takto prevlečiem dnu do toho magického krúžku. Teraz ja si to takto chytím, nech sa mi to nerozíde. Musím dávať pozor, aby mi tento konček sa tu nevyvliekol, lebo sa mi rozíde ten magický kruh. Teraz ja si namotám priadzu na prst a vlastne už ako tu mám spravené toto očko, ja ho potrebujem zaistiť tak, že vlastne si cezeň prevlečiem priadzu, šup, takto, stiahnem, nech to tu mám také pevnejšie, nech toto očko mám pevnejšie, toto očko sa mi ani nebude rátať do hačkovania ďalej, toto očko len slúži na to, aby mi zaistilo tento magický kruh, sa mi to trošku vyšmyklo, aby mi zaistilo magický kruh, aby mi držal pokope, aby sa mi nerozišiel. Ja si toto očko zväčším a vidíte, toto očko mi ho drží ten krúžok a ja si teraz, takto keď si tento voľný koniec potiahnem, vidíte, ako sa mi krásne ten magický kruh zmenšuje? Vidíte? Krása, že? Paráda. Tak dúfam, že týmto som vám vysvetlila ešte jednoduchší spôsob, ako si robiť ten magický kruh, magické oko. Toto máme očko, ktoré keď si do neho dáme háčik, tento koniec takto potiahneme, očko si pekne zmenšíme, tak aby nám obopínalo háčik a budeme si pokračovať ďalej v hačkovaní. Takže ešte raz do tretice vám ešte raz ukážem, ako sa robí asi podľa mňa najjednoduchší spôsob toho magického oka. Alebo magického kruhu. Čiže máme klbko s priadzou a takto si vlastne tu mám voľný, tu mám ten koniec tej priadze, čo mi ide takto ku klbku. Čiže ja si to urobím, môžeme to robiť, ako sme robili v predchádzajúcom videu, že si takto dáme pozdĺžne popri sebe konce tej priadze, aby nám tu na taký oblúčik vznikol. A vlastne tento koniec ja budem mať pri ľavej ruke a tento koniec, čo ide ku klbku, ja si takto vrchom preložím cez tento koniec, aby mi tu vlastne vznikol takýto akože kruh. Toto bude ten magický kruh. A toto tu sa mi prekryžuje, ako keby tu som mala také ako keby písmenko X. Tento koniec, čo ide ku klbku, mi ide vrchom. To je dôležité, aby mi šiel vrchom. Keďže som pravačka, hačík mám v pravej ruke, budem si vlastne hačkovať tak, aby som si dala teraz tu na háčik si dám do toho kruhu, kruh si zdvihnem, pozor, aby sa vám nerozišlo toto, lebo potom sa vám ten kruh rozpadne. Čiže dám do kruhu háčik, ku tomu koncu, čo mi ide ku klbku, podberiem si tú priadzu a vtiahnem si do toho magického oka. Opatrne, aby sa vám to nerozišlo. Si chyťte, pridržiavajte si ten kruh, najlepšie tu, kde máte ten takto ako keby previazanú, ako keby ste išli spraviť úzlík. Že ja si teraz namotám na prst priadzu a tuto s týmto očkom, čo mi tu vzniklo, ja si vlastne s ním zaistím ten kružok, aby sa mi nerozišiel. Čiže si opäť podberiem priadzu, prevlečiem cez to očko, zatiahnem to očko podľa potreby, aby bolo nie moc pevné, lebo aby sa mi dalo cezeň, takto pekne ťahať tú priadzu, ale zase, aby nebolo nejaké veľké. Vidíte, ako to mám pekne tu zatiahnuté? Počkajte, skúsim trošku zaostriť na to očko, vidíte? Nemám ho veľké, pekne ho mám takto zatiahnuté, aby mi držalo ten magický kruh pokope spolu, aby sa mi nerozišiel. A tu si teraz budem ja hačkovať potrebný počet dlhých alebo krátkych stĺpikov. Ja nerobím žiadny projekt, ja vám len ukazujem vzorkovníček. Vlastne chcem vám ukázať, ako robiť magický kruh, magické oko. Neviem už, ako sa to presne volá, lebo názvov je veľa. Čiže a teraz, keď už by som tu mala vlastne nahačkovaných tých dlhých krátkych stĺpikov, koľko by som potrebovala, tak si vezmem tento voľný koniec, tu si chytím za toto očko a ja ako budem ten voľný koniec ťahať preč, tak mne sa ten magický kruh bude zmenšovať. Čiže ja si ho pekne zmenším na takú veľkosť, ako budem potrebovať. Ak budete potrebovať ho zväčšiť, tak len z tejto strany, keď budete ťahať, tak sa vám bude ten kruh pekne zväčšovať. Tak to by bolo asi
na dnes všetko ku magickému kruhu. Úplne jednoduchá záležitosť. Priznám sa, že mi dosť dlho trvalo, kým som pochopila, o čo tu vlastne ide. Ja som ho predtým ešte skúšala v minulosti s inou priadzou. Bola dosť taká šmykľavá, tak sa mi ešte rozchádzal ten kruh, ako som mačkovala. Takže ja som nebola spokojná s touto technikou. Teraz mám inú priadzu, mám hrubú vlnu. Parádne to drží. Priznám sa, že zmenila som názor, páči sa mi to a asi budem aj túto techniku používať, keď budem robiť projekty, kde budem potrebovať háčkovať od stredu smerom von. Že budem napríklad do kruhu nejakú prácu robiť, ak budem robiť klobúčik, obrúsok, hračku, ja sa hračky moc nerobím, ale tašku, dekoráciu, je veľmi veľa projektov, kde sa táto technika využíva. Tak vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vám pomohla, prajem vám veľa šťastia, nech sa vám darí, nech vám ide vaša práca od ruky. Opatrujte sa a dovidenia pri ďalších videách. Ahoj!